Kamaráde. Takže máš 15 points? Včera sme hrali v noci s Umi, s Handíkom a spola, dostal som 2x minus 500. A mali sme 27 a 26 kg, kamaráde, prví dvaja. A prejebi, dva. Som myslel, že sa zabijem, ty kokot. Môžem som sa chcel zabiť. Hello, bro! Kam ideme? Bajs máš bombu, tomu patrne. Traja sme nám ide! Nedá jednotku! Ako to je, keď nepočuješ nič, absolúaj! Popiči je to. Nič a adie, ty tačia! Jebe ti na tú hlavu! Ja môžem byť toto akože... Daj si môj cross, Vice. Mali sme plenčine, mali. Seven Force? Dobre, nemusíme sa spolu baviť, chalani, pohode. Vy ma nepočujete, vy vyjebanci? Super. Buzerant. Vyjebaný. Kde ako? Kde si Vice? Na Bčku. Na Ačku, sorry. To čo? Počúvaj. Ja som si ten cross škulil normálne. Ja to nemôžem... 76-4. Dobre, som rád, že mi išli hrať. Počujeme sa? Som rád, že sme išli hrať, ani ma... Už ma počuješ. Tak čo ten Discord ako vymýšľa, týko, raz to nejde, raz to ide. Pôjde... Počkaj, čo by sme dali dneska od... Jak sa volajú tí, čo robia Pupkillera, tie to píčoviny? Že by sme nejakú horovku zahrali po tomto? S tým počítačom, kamaráde. Chápeš, že mňa odpojí doma aj z Discordu len tak? Oba sme na Wi-Fi nevyjebanej. Kamaráde! Token, ja som stál za tebou! A ty drž hubu! Ty zostal za mňa. Za tebou som stál, išiel som hodí hečko a zabil, zomrel, zabil ma. Dobre, ale vymiňme to poďme ešte jedno, týko, ja nebudem takto hrať takúto pičovinu skúrenú. Koľko to má minus 500, som si ja nevšimol. Minus 500. Minus 500? Minus 500 máš. To kto je jeba. To je na ktoré sú už ďalšie, ja mám piči ísť, proste to nájde piatko na to. Ja si hrám kudný Facebook, kde si treba bez takýto retardová. Tu mám hrať kusáčko. Nehraj to ani ďalšie. Poď si zahrať napríklad v Breastfest. Nejde. Slumím to. Tam na Breakfeste nebudeš... ...plačkať. Poďme dobíjať ten mid, to bude dobrá. Fire.
Oslepol som ja kokot, kde sú? Pepe. Pušni tu, pušni tu. Jeden zbraň. Je tam s výpom vzadu vľavo. Ale on je dobrý. Či to B? Pečko, poďte. Vie o tebe. Ešte jeden tam je? A ešte jeden, ešte jeden, ešte jeden sadiel. Nemohol ostať. Nemohol tu ostať. Prečo tu ostal?! Ťa počuje, deň poď. Čiže ja som bol normálne na CT, chápeš to normálne? A vedel som, že tam je. Prečo by tam ostal? Prečo ma nepúšoval do chrbata alebo niečo? Debil! Kúpte molotový na mid. Zasa. Keď môžeš. Nemáme ďalšie kolo potom nákup, takže hujebem celý môžem. Poď, musíme dobiť ten mid. Ja teraz spravím to. I dobitý, poďte. Pekne, jeden na bežku. Idem pre bombu. Kde bol? CT, na CT. Tam napravo dole na kúre, vyjebane, potkanie. Máme Bčko, máme Bčko, poďte. B. Chcem bol len tnúť. Na CT, to nebol posledný. Zatko musí ísť nejako. Jasné, že náčku. S dipom kúka sa do vody. No má je guma gumácka vyjebaná. A nepočujem nič! Dobrý ako kot. Jak ma videl? Nevidel. Bravo. Pozrel a videl ruku. Tak ti tam trčali tento, pazuchy ti trčali. Už sa prečo Minecraft nie je, máte tu dneska iných chalani. Chcel som ísť hrať, ale nie, tu máte do píče. Tam bolo trčala tá ruka ti trčala. Máte to dneska nezvládol, kamaráde, išiel na sušiť čo a ide kvať UFC. Alebo je to len professional player, vieš, že moc dobre má hacky. Dneska nie je UFC? No, nepovedal, že je, takže je. Ale asi budú hrať off-stream s chalami podľa mňa, alebo niečo. Páj, nám ide, nám blízko za smokom. Není ide resolution, hej, keby mi to padlo. Idem pre bombu do okena. Počkaj, tu máš smoke? Počkaj, počkaj, smokujem CT, smokujem CT. Idem pre bombu. A hneď si ja môžu prísť. Ja neviem, kde je bomba. Na mine bol flash. Jasné, že je vo vode, ty kokot, či v čom. Ja neviem, môže byť vôbec. Kde to môže byť? ...22 sekúnd. Môže byť v maine ten... Kolo žvar vyjebaný, no.
A počul som vodu, vodu si počul. Hej. Kúkaš, no? Dobre si pozeral. Ne, myslíš? No, no. Či CT nebol? Nie. Dota je pro malých detka! Liško v lede! To je pecka! Lolko, to mám rád! Nie, Vipo! Kurva! League of Legends! To je pecka! Lolko, to mám rád! Tak to skáčeš. Fragy krásne ako české góly, ako štestičko myslíš? Ako malý troška dneska štestička. A tak 7 šťastí no. Myslíš, že malý? Ale hraj dobre. Ale hraj dobre, no. Kamaráde, ja ťa, počúvaj, ja normálne... Prvom poda. Toto je totálny skurvisin. Vipský had, ty kokot, vypíčený. Good enemy. Jaký musíš byť skurvisín, no má je non-binár, ty kokot, keď tam píšeš, no má je enemákovi do oného, že je good enemy. To jak sa otočil, ako? Čo? Dobre. Primate cheaterov, ty kokot. To ti je ku, pohode. Nedal refire-om normálne z pištole cinkotuje ako kot. Ako jeb na to. Čiže sme prejebali eko. No však jasne sme prejebali. Ložko dneska bude? Možno bude, chláni. Kedy kupuješ hodinky, čo si chcel? Ach, neviem, kamaráde, neviem. Budú ma teraz nejaké... Hej, nejaké saby prišli. Vú, neverím, Fantoci a Nikiny, ďakujem. Idete subs. Dám hneď, ty kokot. Tak si dáme pár vtipu, když stream stojí za piču. V autě jedou Laco, Dežo a Jožo. Kdo řídí? Policie! Ne, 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 ne. Anička se narodila bez rukou. Čuk, čuk, kdo tam? No Anička asi těžko. Počkaj, dva hity som dal, čo by som normálne dal život za to, že to boli hity, chápeš to? A nič. Nebol to svojho pohľadu token hit? Bol, ale... Ale vieš. Akože podľa nás si trafil onú rohovú kokotinu. Zárubím, čo to je. Ne, protože žid nepre má jenom 10 prstů. Ha! Čo? AK-čko. Áno. To prečo ma zabije vlastný? Pušiváčko. Jasné, už aj do chrbáta, ty kokot, normálne vo vode. Spravo ho máš niekde. Nie, nedá sa hrať, ak tu budem toto počúvať stále, čer. Fakt ste jebli. To čo je? To dobre vypučilo. Proste náš blázen má 1-8, kamaráde. Grinder, hraj kurva aj ty. Hrať? Hej. Som to nehral 2 mesiace. Tak poď D&D, 1 vs 1, poď. Opäť s nami. Fak by si tam by som to stiahol a vyjebať 1v1, Grinder, v hre, ktorú nehrávam. By som ťa za Barbara vysol... Ale prosím ťa. Mod ovom. Ej. Tak ja mám tam 1500 hodín. Ja neviem, táto hra nehituje! Nám ide dvaja! Černoši neumí plávať! Co udeláš, když vidíš v noci biehať televízii, rozsvítiš... Daj vodu, prosím, doma. Takže tento nedostal ani hit, hej? Dobre, Grinder, pome.
4v2, poď Ačko. To je ono. Posledný mid alebo Bčko. Len jedno CSko, no, to sa možno zvrtne teraz. To sa ešte uvidí. Hovorím vám, či mi prekáže do jeho krozy alebo nie. Mám iPhone 15, hej. Mohol by si to vypnúť ináč, nie je to vtipne a iba to hučí, že? Presne, tam to trošku tichšie. Chcete spolu asi. Chcete si pozerali? A tá hra mi robí zle, chápeš to? Čo je sem červený? Jakej farby sem cross? Jakom klavesnicu? Neviem, čo to volá. Plastik. Na čkovom sajte? Mel Geek. Čo si? 72 v troch. Dobre. Nikto to nepísal. Čau. Servus. Dobrý večer. Na bečku mám málo jeden. No, naľavo, naľavo. Use fucking smoke. Poslouchej rest! Co to máš za stream? Mluvíš do kamery, jak bys byl špatnej sen! Každej tvůj komentář jak prázdná flaška! Tvůj obsah je nudnej, to je holá pravda! Jak mě zlákol, to tam vypom strlil, ty kokot! Dole, dole, dole! Rest power! Tvůj čas už vypršel! Pekne. Dobre, ešte jedno kolo a máme šancu. Jamie, alebo James, alebo JM, alebo niečo ďalej, 3x3 sub, putas, dík za tvoj nový sub, ďakujem ti. Počúvajte, vy ste fakt chorí na hlavu, to je skutečné. Som to dal dropíček. Hoďte som tokenami, token hoďme. Prosím. Dáte ďalší? Asi nie, ale môžem ešte hodiť. To nič token nehodí, tak hoď, hoď ty, lebo token je proste mimo, ako kot. Išiel normálne kojiť. No. Myš G303. Počuješ mať! Zmenili tie emojis, že? Počuješ mať! Ja neviem, ty kokot, kde sú tie hity skurvené? Jeden na Bčku. Ešte jeden Bčku. Za stupom stal. Teba počujem, ale hru nepočujem, kamaráde. Mohu to zavraždiť. Zober tú bombu a choďte na Ačko. Pojď vám dole potom z vody. One water, water, water. On vám drží chrbát, dobre, to je spawn. Pekne, Vice. Ako 7-5 celá ešte dá hrať. To budeme dobre hrať. CT, už na CT-om, side. Pikneme ho obidva, hej, pikneme. Potichu, potichu. Máš dobrý plant. To je ono! Gringer, to je ono! Blushing! Ja mám byť minus 100 za prehru, takže pohoda. Je 400 pusto. Dobre, kto chceš dodržať, chalani? Kto chceš dodržať? Ja rozumiem, že by na Bčko asi. Ja ideš na B. Alebo môžem ísť na mid. Neviem, dvaja Bčko, dvaja jedenáčko, nie? Ja by som musel ísť na mid, aby som mohol rýchlo dávať rotaty. Tu sa hrá dvaja B, dvaja mid, jedenáčko a z midu sa stiavujem na rýchlo. Keď vám zahlasím. I will take mid.
To budete dvaja mid, dvaja bečko, ja budem... Nie, dvaja na sled, chodte, dvaja na sled, chodte na bečko, ažko jedna bečko. Nie, dobre, to je zbytočné, lebo... Nie, nie to zbytočné. Mid je lepšie držať dvaja, lebo... Grinder, ja ti dajú jednotku a plentnu, ja to nebudem dobíjať jak kokot. Ale počúvaj, ja viem, ale ja budem stať v sajte, ja sa nebudem ukazovať, a keď ich budem počuť, tak ja vám dám info, že sú tam, a vy rotujete z midu a... Máme tu freestime. Pohodíš, ja viem. Nebudem sa tam fajtiť, chápe, ja sa schovám niekde na heaven a budem čakať na regroup. Kurva. Sa to hrá, tu na solo nemôžeš dať mid, to je pičo, keď ťa piatí viebu, tak si... Jeba celé taktiky, proste dať ace a pohoda. Presne, daj ace. Koko, to máš 14 000 lúzery vyjebaní, ma tu budú zabíjať, nie? Čo ti jebe, to kde sme? Však ja som normálne totálne iný level od nich. Je to vrejme, že som normálne 1v1 neprehral proti nikomu z nich, ty koko, ani normálne, normálne 100x zo 100x by som ich vyjebal, chápeš to? Mid. Idú cez mid veľa. Cez mid veľa. No jasne, utekajú full auťa! A daj mi hlavu. Dobre, no, tak on skoku! Skoku mi jebol. Ty dal skoku hlavu. Len to vidíš, že tam je ten letiaci kokotina krídla. To je skoku. Skoku mi dal vanta. Pojbaj sa. Na close hlavu. Oboch, vieš, jeden vľavo za stopom. Orenda. Orenda. Badr, ďakujem. Púšťam je to, Šaňo? Bečko idú. Niečo? Čo zubie to na Šaňo? Špajs? Bareš. Tým, dal som hlavu. Idú bej. Idú vzadu od vody. Dobre, makačku mám vestu. A to oni sú akože na bečku na sajte, ako hej. 2v1, poďme. Pristúpe, napravo. Je napravo, napravo. Pikujte. Napravo. Napravo. Aha, to je tento... Ja to mám, piči! Poliak dokrútený. Proste Grinch, ty koko, to má Grinch na profilovke, chápeš to? Retardovaná guma. Nie, dogrcal som sa práve. Ja mám report, že je to Game Ruiner, ty koko, nemám report. On má Grincha na profilovke, fakt? Ja som si Griefing som mu dal. Odstranil avatar, som si ukázal, ona fakt má Grincha na profilovke. Počúvam, všetci proti nám, že report číta s nami, že boostuje silver, ty koko, to je jak na schod. Vysmokuj to, večko. Nemám. Dám ty token. Čo je? To bol za flash. Máš tu M-ku? To čo mi dal? Vy ste na tom bečku riadny blázni, neblendli, ve? Pekne. On je na CT vypušovaný token. Mrtvý. Ja vás priebem. Last City. Ja som hovoril, že sú na sajte. Good job. Oni prešli do toho smoku normálne tam. No, oni sa vysmokujú. Oni smokli celý side a bežali do smoku. A ešte som dostal cez smok one tap. Som mal 6-6 damage. Gano. To pre koho, pre mňa? Oni ani raz neboli na Ačku, iba Bčko a mid chodil. Ani prvé kolo boli na Ačku, Šaňu. Lucia, v Davingu som prešiel, ale Sabinu zahraje ešte, to bolo dosť dobre. To ma bavilo dosť.
Počkaj, ja som ti iba flashol, Vajs. Počuješ ma! Počúvaj ma! Ak ma nepočuješ, počúvaš! Mid, všetci vybehli mid s tekmi. Skoro až nepočujem, či sú na close alebo není kvôli tomuto. On tam čaká, ty kokot, čupený pičus. On z midu. Nadím. Nice. Good job. Tento retard, chápeš to? 51 na ADR ako ze zmi, kokot, fakt. Oni chodia všade, proste 4 a 5, jak jedno. Nevadí, však hrajú tímovo. Hrajú ako bora. To sa do strany ísť jedna versus jedna. Nám ide. Ideš, nice. Daj, ace, poď ace. Nedá, ja som zabil jedného. Bude pred Bčkom, podľa mňa. Pochopili, že mi není tá cesta pre nich správna. Vyjebanci zgumovaní. Ďakujem, že si púšil CS-ko, zaujímaš sa, že to nikoho včete nebaví, mňa to baví, kamarátku. Mňa to aj baví a aj to nenávidím tú hru. Ale sme aj závislí. Milujem tú hru, chápeš? Milujem a nenávidím v jednom. Smokneš si to token, hej, prosím. Ja idem dole do tunelu. Smokni ty. Na Bčko idú. Dva. Tu hečko. Prebijam. Ešte jeden niekde vo vode bude. Aj bombu. Žebrasy za strany. Pome 9-9. Neviem, že mali vesty alebo nemali. Možno forsovali výjebanci. Čo hovoríš na to, že som dneska vyhonil v MHDčky? Dobre, kamaráde. Aj to bol stresy úplne bez problémov. Co říkaj na hotej? Ej, som rád. Že ste postúpili, kamaráde, a môžete bojovať o zlato. 9-9, poma. Okujem. Grinch, prečo si tu nám ide? Mid. To si jak smokol! Kde to mám smoku? To dozadu, nie? Ty balázon! Dozadu sa to smokuje. Mid, idú ti z minu. Jasné. A idú na Bčko? Stres, ale Bčko, to ma viac zrušuje, čiže popíči. Jo, Bčko. Pekne, 2v2. Autovka. Hori. Jeden. Zastup pior. No ty kokot. To je debil, kamaráde. Počkaj, Grinder, prosím, ja chod na to Ačko a nesmokuj mi mít. Oni tam mali gabiak prasa a vybehli to, chápeš? Ja si držím minča, úplne pohodičky, to vyhrávame, chápeš? Kto tam bol? Asi si půjdu na antibiotika, je. Jinak ti to dneska moc nestřílí, vole, co je. Neviem do píče. Musíš víc trénovat. Nedal som si tě devy z okuláre, kurva, asi. Nebo to budou ruské kundy. Vězny. A suky jebat do prdele.
potrebujem. Minus jeden pred Ačkom. Preskočil doprava. To je buzik. Info! Púšťa mid, púšťa mid. Pred Bčkom, pred Bčkom. Pred Bčkom veľa. Veľa ich tam je. Na to prvná, čo nebo. Majdu málo, majdu na spawne, dvaja na spawne. Počúvaj, jeb na to ako. Mid something. Ako jeb na tohto kokota. Tuchod, on proste normálne je. Po 300 hodinách v CS-ku tu budem mať dierovať smoky, ty kokot. Vyškolil ma aj kokot, no. Mi, prešli. Dneska ako asi oné. Sa vyvíjajú ľudia rýchlejšie podstatne, aj v CS-ku, ty kokot. 2300 hodín, jebe ti. Aha, ja som kúkal nejakú inú hru, ja som kokot Rocket League. No jasné, Rocket League, to je ešte vlastne horšie. A mi info ten kokot? Nedá, nedá. Nedá. 11.9. Unlucky, mám 3000. Famas. Famasíček. O, Mate, ďakujem. Četire. On bere gulomete náš. Smokujem toho token, ne? Potom staré smok. Počúvaj, počuješ, keď nepočuješ. Ak nepočuješ, počúvaj toto. Na mi dvaja. Máš tam makačko. Máš tam makačko. To. Vemka za tebou. Pred Bčkom veľa. Lebo tento dávať sa smoky, ja mu neverím ani koko. Zakurvený cheater. Pred Ačkom, vo vode je, vo vode je, vo vode. Last. Last water. Ide ti, ide ti, ide ti. Poďže, kde sa má pozrieť presne, chápeš to? Ja ti hovorím, on má dobre. Ten je cheater, podľa mňa, ten, on dávať sa smoky furt. On je... Toto, čo chce, to čo robí? Tento ľavá ruka má normálne ľavú... Ľavá ruka a gulomet proste normálne. Na čo vôbec hrám s takýmito kokotmi vyjebanými? Mi prosím povedz. Kam sa kúka? To je debil! You are so bad, holy fuck. A tento koko má L, 15 má L. Koľko je skrz skurvenca vyjebaného tu budem prehrávať hru, chápeš to, čo je doma je debil, debil, doma je dopočulený retard, ja ho doma je zajebem, hneď teraz mu dám hlavu kokotovi. Doma je pištov, keby zobral, tak by ho urobil lepšie ten kokot. Musíš jasné, že by to urobil lepšie. Však gulomet, čo ja si blázon. Ja by som mu dal vanta, hneď keby som to tak mal, tak to sorry. Opiči, je tam token. Nahore bol. Pred Bčkom. Máte ich tam. Ne, ja nechápem, jak to vidí. Neviem, či je hore, alebo... Má vole kamarát Kohenden. Prefajruje to, ak doma je guma jebla skurvená. Na CT. No jeden, dole, voda. Nice, jasne, ja. Jeden tu vpravo, rest, áno, tam. Ale však on vieš, že kde som, vieš. Rade. Škoda, že tu hráme s kokotom retardovaným. Dajte mu report, že je to Griefer s kurvisin, vyjebaný, mne je tak zle, kamaráde. Ešte ideš jednu, Grinder. Nie, poď. Ja to nemôžem vypnúť s takouto prehrou s kokotom, s debilným, že keď ideš, tam mi budem piati, poď. Dobre, ale idem na čo. Bež, rýchlo. Nebuď na Grinča zlý. A to nie je na Grinča, na tohto nášho kokota, chápeš? Nick Mčmečík.
skurvený Polák. Ja si nám do piči na trojkoch levelov a nie tu na to hovna. Chlaci, mi tak zle. Ako ten M, čo bol, tak ten, no, ten sa postavil do smoku a zabíjal ma do smoku. Áno, áno, však nechaj ho tak, koko taj bleho. Nebani, dobrá hra. Po piči hra. Prečo nám to dalo akože Poláka, ktorý kupuje gulomet, mi povedz. Má 5000, on kúpi gulomet. Chlaci, on nervy ako kot. My sme si dali base, tak by sme lepšie urobili. Mhm, tam by som zajebal za svojich, túto oných, z chatu. Levák to byl, hlavne Čepeš. Ahoj Michal, připomínám ti, že jdeme zítra hrát finále mistrovství světa v hokeji. Zatímco vy, Slováci, jste neúspěšní. Smutné, ale nepřekvapivé. Já jsem vlastně Grinch. Už si ale nemůžeme říkat bratři, jak si říkají Češi se Slováky. Bratři totiž drží spolu a vy jste už vypadli. Takže popřej nám hodně štěstí. Ne kvůli nám, ale kvůli vám. Hodně štěstí. Abyste aspoň za souseda měli vítěze. Hodně štěstí. Nikým jiné zátkuj, ty kokot. Zadržaně drog v Amsterdame. No to ještě live streamová ta pízda. Zde dvě věci. Na něm jde sud do píče. Mám tu některé, to jsou nějaké okuláre. Deviho. A nevím, které jsou které do píče. Tu jsou nějaké... To nemůžu mít na očích, aby vypadal jak retard v nich. Jak debil. Kdybych měl shrnout tuto hru, tak bych řekl, že by si měl přestat plus 30 nadávat IQ na svoje buff. Spoluhráče, protože jim kazíš zábavu ze hry Pusinko. Dík, že si plníš... Dík, nice. Že plníš saby, že len sluby si chcel povedať. Pohode. Dobre, Ben za pravdu, kamaráde, skončí ti sub a opúšaš priestor, čo povieš na to. Za čo? Za nálepku. Dobre. Kedy som pil naposledy alkohol? Nie tak dávno, ale trošku iba. Je zle ako kute. Musím mať chvíľu klímu asi. Ruka mne bude horko, chlapci, ja mám 40 stupňov v izbe. Ešte rukáva sluchátka Davis. Mám na chat, mám na jeho sluchátka aj rukáv do piče. Pušti. Pušti. Asi dvojku by som zahral, chlapci. To bude strašné, kamaráde. Aj Mike? Má byť proste čisto, že Davis? Že Davis CS? Tak vydrž. Kamaráde, sleduj to. Mike. Dobre. Čo robí Devi na restovom streame? Ideme dávať jeho celý setup, kamoško, na CS-ku, dívaj sa. Čo? Počkaj, tu potrebujem nejaký... Dobre, rukáv. Toto si musím dať na cicinu, čo teraz, nejako. Toto si musím nejako na cicinu, kamarátko, toto, túto pičovino. Ten rukáv sa dáva iba na jednu ruku, nemusím ísť na obidve, nie? Dobre, mám rukáv, kamaráde. Obe treba nie, to bude horko. Nemaj koko. Kamaráde, teraz som Devi. Grinder, si tu? Už dávno. Dám on play. Marsky, vieš? Dve minútky. A hokej si pozeral, či chod, to bol popičí zápas. Nekúkal som. Co bol v finále. Vo Švajčiarsku. Akože ja som po prvních 3 minútach, kde sme dostali gól, som si říkal, ty kokot, konečná. Keď bolo 2-0, tak to som si myslel, že ako... Netlačete okuláre, vôbec. To nebolo 2-0. Úplne sú lahúčke. Ja jedna je som. 2-1. Jedno CS-ko, chlapci, teraz musím ísť, teraz som Devi, chápeš to? Dobre, poďme si zahrať Vertigo prežrajte, úplne bez problémov a dáme preč aj... Anzi. Dajte Ancient do piči, Ancient aj Anubis. Počúvaj, jak znamená sluchatka teraz, čo, teda mikrofón, čo tu mám? Normálne. Dá sa normálne, pôjde čistý hlas. Lepší, než to si mňal. Tak to jeba.
To čo mám ten dostat, jebať do píči. Štúdiový 5000 eurový mikrofón. To je jaká sračka, ty kokos. Z podcastu. Jak to môže znieť lepšie, jak hento, chápeš to? No tak Ancient určite ne. Zabanujte Ancient. Dáme Inferničko príjemné. Lebo dobre, mám pri UBE, ja viem, ale nenávam ľudí, to máme mať pri sebe, vieš. Pávac. Poviem píte čupiť ako kotko, celý zápas mám píči, pušovať. Počkej, Resto, nemáš pod 15 tisíc, či? No jasné, že mám. Čo mám 3 prahy po sebe, včera som dal minus 1000 v noci, nemyslí si. Tak či sme mali proti sebe zase? Ja som dal včera s Dominikem, prajebali sme. Ja si dal tabak, chlapci. Ty niekto, že nastavím svoj mikrofón? Nie, ja mám nastavený, ale ja nemám vám pri hube, vieš? Ja teda na nedelu niečo dohodnuté, nejaký zápas? Ja to nevním, keď mám niečo pri sebe. Futbal. Jaká hra? Ja čo tam majeli, by the way, ty sa zesrali ako kot? Nič. Podľa mňa. Ale počúvaj, ja ti garantujem, že ten mikrofón môže byť dobrý, ale... Toto si mám dať ako? Toto by mi nemalo zakrývať obočie? A kde ich mám mať, ty kokot? Píčovina, ich musíme natlačiť na očiach normálne. Zlavové koriny mi to postalo. No poďme, Devi je v hre, poďme na to. Devi gameplay. Ešte by som si mal dať cenzku vysokú nejakú. Jaký Devi je v hre? Kde? Dal som si jeho okuláre. Pušu banán, pušu banán. Pozor, banán pušu. Na konci baraku. Píknu to. Poď. Vypení to. Dva, jeden na levo, jeden na pravo. Hajte. Maj bombu, rest. Píte. Máš? Píte, píte bol. Prefí to pozorný. Pekne, dva. Také! Davis, kamaráde, Davis. Tie kvostky, čo ti ich držia na nose, daj ďalej od seba, aby sa ti dali nižšie. To sa dá? To sa nedá. Je tam ďalej od seba, ja mám veľký nos, ty koko, ja ich dám ďalej od seba, aj tak ich budem mať na nose, chápeš? Ja nejdem brať AK-čku, ja tam máš ich galil. To je lepšie druhý. Áno. Bo oni nebudú mať helmy. Paraku? Banán, dajte den. Paraku je, pozor, bojovar môže byť. Minus. Ty je zábežku, že ja musím. Počor. Majú dobráč prost. Máš akáčko na minie, majú. Poďme za nimi. Má ten deep, ačko. Kokos Grinder, dobré. Čo má robiť ten rukav? Neviem presne. Teraz som neprišiel. Neviem, čo robí ten rukav. Asi... Je zima na ruku, alebo niečo? Čo ja vnáš ten rukav? Ľahšie klze po podložke? Nie. Možno by som musel mať tu jeho podložku, aby to ľahšie klzalo. Ale neklže mi ľahšie, stojím ako bez. Keď hovorím, že ľahšie sa klžem, tak to je možno pre dopotencov jak kokot, chápeš? Keď si možno dopotený jak kokot, tak možno ti to pomôže, ale ja sa nepotím, vieš, takto, že by som spotené predlaktie mal, alebo niečo. Bečko, pušuje ovoj. Ahoj, Miško. Dal jsem si výzor. A tohle se mi zdálo. Jo, on na streche. A čo tam, kdo tam je, prosím, ten... Grinder, choď, prosím ťa. Stop,
Stop. Aha, pojel. Má okuliare? Dneska som, toto CS-ko dáme v debi honom. V setupe, chápeš? Či to bude nejaký rozdiel, alebo nebude. Čepeš? Dobre, na streche. Takže vlastne, keď budem najlepší jet túto hru, tak odporúčame devy s produkciou teraz. Je tam, no. Ja ti niečo ukážem. Pozeraj sa, ak sa to robí. To je halu, že to vyšlo, Gender, ja spadávam. Ale to je defaultne, to robím každý kolo. Backside, bež. Poď, pomôž mi. Piči, ja som sekol s vami. Zlúgala sa mi ruka, ale dobre, máme dva body, kľud. Mohli dať ako? Mohli, ale mi sa sekla ruka, zlúgala sa mi do piče. Nemieli ako? Som mi dole nestal. Oh, Týmosek, ďakujem ti, malá cikula, díkes. Môžeme kúpiť, neviem. Ďakujem, Matúš, ďakujem za taký vlý sa, díkes. Ne, nemáme. Máme. Kúpujeme? Ja som kúpil a to mám piči. Dobre, tak. Ani zabavne sa, nemôžete pohrčiť. Koľko mi zabela slina vlastná, no, vieš? S pistolkou sa možno zabavíš, ako bavíš. Tak ti dropnem dnes, brane, troške. Našiel ti jeden. Jebem ti piču. Jana, hej, tu nám ide. Ďalšia gana. Poďa. Dobrú bombu, poď. Šo barak. Počkaj, asi čisté. Som zajde. Smokujem. Smokujem bombu, poď. Daj. Nám ide, môže byť. Je na longu. Zobral zbraň. Len tu. Je. Nice. Posledný long asi. Long. Savuje. Tak nie. Blbone. Triple chlapci. To tie okuláre, kamaráde. To tie okuláre. Chápeš. Seva Devi, kedy sem Urban za pravdu? Keď budeme 300 hodín online na Subatone. Devi som dostal okuláre dvoj nejaké a tieto sú ešte jedny a neviem, aké by nich rozdiel. Green Ray nechceš? Tokeniček? Neviem, aký je v nich rozdiel. Token hádžem tie AK, hej? Som, že bude hrať, že som kvôli nemu išiel do nuly. Tyža? Na longu jedno. Tak on vypušoval molotov, ako jeb na to. Jeden short, jeden long. Je tam. Dobre, Grinder, poj. Poď. Pušujem, poď. Kurusajte, dva sú tam ešte niekde. Na modrej. Longu je, stigom. Aj sa tam asi. Jak mu to vychádza, že je... Ale sa zasajtom, zapäť to. Zapäť. Trend drop. Ten typo s vesničkom a stredisková? To by sme mohli podrediť až na streame do piče. Páču mi, co zabil, lebo je... Otik, to je on, mal také šedé čijaké, že? Dnes zámena môžeme dať v noci. Nr. 2 ja som to zvedal. Dva Bčko, bežte do Ačko, bežte to. To si nechaj s bombou. Vidr, na modrej. Nemaj bombu. Zbombovala. Smokne modru. Jedenej baraku. Je na longu. Je po bombu. Jeden je v pite. Ešte jeden by mňa bežil. Oplešil som ho. Oplešil som ho.
Longu ma dal. Ty, to je skurvený timing, fakt. Bať mi, že ešte ale... No, ne. Prečo vím jeho nick jen toho? Prečo vím jen toho nick, to čo je? Že zámenu by sme mohli aj v noci, môžeme dať. On nemá žiadne meno, on má prázdne. Ale vieš, čo mi vedia na tých okuliároch? Že vidím, ako keby... Oni nemajú... A tuším, chápeš, že vidím, kde končí a kde nie. Môžem ísť dokoľve. Co to je denáčko, Pite? Proste môže kdekoľvek kúkať a kúka proste tam. Vidím. On sa podíva hlavne v tú dobu, když ja tam vlezu tam. Vieš, že by som ich potreboval mať úplne na očiach, aby som nevidel. Koko. VKčka, token nedropneš? KDT máš tiež, nie? Dve nedropnem. Ja nedropnu dve. Tak Gauj odhodí alebo niečo? Jedno. Jedno. Gauj hodím. Daj si tie druhé, neviem kde sú. Probieh na medu. Neviem kde sú tie druhé. Baráku, baráku. Počkaj. Neviem aký v nich rozdiel. Tie sú, tie majú tie ši... Počkaj, tie sú možno väčšie očasy. Máš tam akáčku, Vajs. Ja mám 10 pár hlavne. V týchto vypadám úplne ako kokot, že? Ale rovnaké sklo asi majú. Tuším, dostal hit. Dostal. Ale on tam stojí jak totálne pička. Dvaja sú na bečko, buši dva. Týpek volkuje, dá ti hlavu, ty kokot. Ale aspoň mám tak, že nevidím to ukončenie, vieš, toho oného. Vajs po 1 V4 to dáš. 10 HP asi ťažko. Prosím, oni sú 4 V1 a čakajú, mne je to mnohé tak zle. Sranda ako jedný okuliare spravia z úplnej hlúpej bagane týpka, čo vyzerá na 182, jak Scofield, že? Dobrý sú, nie? Token, môže začať hrať do piče? Jajo, veď on sa rozbehne, čo on... On sa rozbieha ešte. Uvidíš. Ešte ti poviem, že bude prvý v tabulke. Chyť slinu a... Token bol chodí sliniť prsty. Token je AFK, sa mi zdá. Grinder je prvý, chalani, ako zaberte okamžite, jebe vám. Kaja, preto aký má asi teraz? Hej, Devi mi napustil vesti nejaké, vieš, tak to mám teraz na sebe skúšam. Toto chlebík vo vajčku. Tá paska. Ako vypadá krajšie to CS-ko, úprimne. S tými okuliarmi. Koľko štienu probenú? Zás mi dá za... Jebanec. A banán. Paráku má, málo. Hej, to čo bol za prefire? Ešte jeden res z second midi. Po baráku. Má málo, low. Se trhlo a čaká tam jako kot. Touka na fuka, ja to mám piče, libujem do piče, fakt. Kde si bol, kurva? Arthur, hej, to není token, podľa mňa. Odjeval sa mi drot. Dobrá, ja som hovoril, že token. Second midi? Jeden second midi. Čo máš ísť? A nemáš bombu vlastne. Bing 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 bong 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 bong. Dobrý je. Odjevaš aj drot v zuboch, vidíš to piči, jak tam? Jaký drot v zuboch? Môžeme dať pauzu, keď chceš. Neviem, čo to má drot, chlapci, bohužiaľ. Daj pauzu. Tak má v sobe droty, ne? Má rovnátka? No, on má rovnátka asi, no. Bing bong bong bong. Ale ja som si ani na streame nevšimol, že by mal rovnatka, ako nejako tam nie je vidno. Ja som tiež videl, že má rovnatka. A tak oni sú, teraz sa dávajú zo zadnej strany s zubou, nie? Ja neviem. A možno sa tam pchal niečo do huby a sa mu tam zasekol drot, vieš? To zase nevieš, lebo on sa nevyjadrí. Áno, presne. Možno si drotom čistil zuby a sa mu tam zapichol. Dajte viedna, prosím. Preto vlastne nelivol, by sme čakali 2 minúty. Svinia.
A komu ho linuť a mohol som ísť na cigu. To by som stihol, Marcko. Tak to si sa pobavil. Tak to si sa pobavil, Grinch. Keď rozhodíte... Mateo, ďakujem, že ti dáte rysa. Chalani, díky za tie rysaby, čo ste dali, díkes. Vidím vás, ďakujem. Dík, chat. Nič, jedny digle a ďalšie kolo musíme dať. Poviem mi ísť rozbiť. Kamaráde, okay, vadia mi sluchátka na hlave, že ich mám. Nezvykli ako kokot. Neviem, koho stavíte okuliare. Dobre, sekundu ešte. Až 30 sekúnd. Čo stavíte okuliare, čec? Ale tie sluchátka sú dobré, úprimne. A že ťa aj počuť, že to nešuští asi vám, vieš, že to je v pohode. Je v energii? Nie. A okuláre som asi nezvyknutý. Celkovo na Slovensku. V pohode. 60 ríček stávať okuláre? No idem zase za 2 týždeň na ďalšiu svadbu. Ty si taký, že svadbový... Svadbový týdň. Pán. Som tu. O, nemám rovnátka, ja mám taký, na spodných zuboch mám taký drôt, čo mi drží spodné zuby. Prečo ti drží spodné zuby? Ja som mal rovnátka, aby sa mi nerozišli. Ti rozkrádzajú zuby? No, mne rastli dva zuby za sebou a nemuseli jeden zdraví vytrhnúť. Chápeš? Mal taký mutantský zuby. Mid možno. Wow. Mal mutantský zuby. Mohol pušnúť mid. Ide čistý. Banán, niečo? Je mŕtvý na banáne. Jeden mid na mid. Poďte predbežka, ak môžete. Môžete si predbeh, chalani? Ten na modrej. Toľke, máš bombu, nechaj tam. Poďte, bečko čistý, poďte. Poďte, rest. Vem si M-ko, rest. To rašuje palac, počúvaj, toľke, rašuje palac asi. Tam mi zda. Ačko jeden. Kde je CT? Posledný CT. Dobrý ako ko tento. Devi okulára, divaj sa kamaráde. Mi tu vyjebal. Takzvané wallhacky. 500 minimum, kamaráde. Nice wallhack. Už to mne nebloknul, ja chci skúsiť pivnú med, to koľko za to tam probíha. Dropneš mi nino? Haló. Na. Kamo ešte je milionárak Devi, to je úlet. Dík, chlapci. Čo, nekúpi lidi? Ne, už to mi nebloknulé. Čo po oku, pá, zahečko? Sorry, Míš. Baraku. Netrafil, som trafil. Tak teraz sa kúpame A. Je na začiatku, pri schodoch je. Poďte plenky. Ešte jeden baraku. Má malo, veľmi malo palací. Baraka modrá. Vlastne to si ty, sorry. Môže byť short barak. Sú oba dva baráku, to ne, či? Nie, jeden. Koľko mi to tam je? Je malý. Short? Bolo mňa, na... Ne, short barak. Short mám. No, AFK. Kto je? Bol toto? Zabijal to, nie? Na CT, keď... Neviem práve. Jede mi aktivovať tvoj promokód na Doxberry, ešte platný ten AFF. To nie je promokód, to je scoutkód pri registrácii, aby si mal 75 free spinov. Kedy čo zajtra, budeš kúkať OK? O koľko je to? Samozrejme. 20 koľko? 20 myslím, že bude filmovať. 20 hrajeme, no. Na starom ak nedojdeš kúkať? Ty koľko přemýšľam som o tom, ako. Zas mi tam niekto přebie, chlapci. Trápil si to, dobre, kľud. Ale ja tam kúkam VIPem. Jebol, ty si do... Čo to za kokota? No. Grinžovského! Lebo ty si traja sme skapali kvôli tomu.
do smogu. Ale jak to pustil ten kokot? Štyria sme skápali kvôli tomu, dobre. Po piči. To videl. Štyria sme skápali, Grinder, po piči. Lebo som hádal smog na modru a jebnem to do tvojej hlavy, do piče. Modrá je vľavo, Grinder. Jedno. 20 by si šal? Hádal som smoke a proste tvoju hlavu som trafil. Nevadí, dáme to kľúz. Nie, ja by som, ja nepôjdem na stromák. Mne sa nechce, ja si to z domova pozriem. Ja si ja pôjdem. Z detského domova. Baraku, baraku, už je barak. Mám hlavu a debič má riadný, kamarát. Je tam na schodoch. Ja už ma neho, jeden hit. Vystrelil som, ja som vystrelil. Bečko čisté, poďte, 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 bečko čisté. Ja viem, cez telefón, potrebujem. Po tebe. Tento je zapatý. Tento je zapatý, bo Leoskar by jebaný. Plant, plant. Tak plant, keď ma zabije na T-spine, ma čaká na second mide, keď sme na Bčku. No, tuto do kríža ma jebali, takže vždyť... Do kríža ťa jebali. Hej. Takže prejebe. Oj, aj no. Na tečku bol? Jeden bol na tečku, jeden na mide. Rampa, jeden na mide. Čo ti jebe? Sekund. Be safe. Že? Aha, to bolo na posledné kolo, to mohlo vedieť. Však ale zabijem troch a žijú, ostanú žiť dvaja. Chalani, kurva! A to si prestal, čo on robil? Minus 566! Ja vás zajebem normálne, to ti garantujem. Jak to prehráme? Naše. Kto chceš držať? Ja idem do pitu. Rozhne, že som nezajedno. Zapni ma aj na slúčach, mám, mám. A ešte jeden, poďte za mňa na mid. Pojeden zo mnou na mid a budeme to držať dva. Ja budem držať Bčku. Kto ide Bčko ešte? Ja môžem ísť. Dobre, idem Bčko. Nemal si ísť na mid, Katie? Ne. Však Fajs hovoril, že s Katie. Ja mi to poslal, mi to poslal. Ne, Fajs, ešte jeden. Pite? Second mid. Je tam byť rest? Nie. Pečne. To je noho. Prostřelka. Prostřeno. Výměna. Dostali dobrú, ano. Loupačku takzvanou. Ja sa teším na dox, jak ma tam čaká 100 euro. A ja si budem asi dobré, ja mám 300 k dispozícii ešte. Asi by som tam mal čosi potočiť. Pojdeme potočiť čosi? Z 300 spraviť 1000 príjemných? Alebo keď sa učím 300, necháme liter na zajtra. Pod nami, so mnou niekto, nikto? Prečo sme tu traja? Ja neviem, prečo je token Bčka, prečo. Ja som hodím Bčka. Ja som zvyknutý chodiť na Bčku ešte. Ja tak, ja môžem byť náčku, ja som chodil. Nie, pohodia, raj. Second mid, second. I dva. Saj tu. Aj bombu. Kúkaj modru. On má šmitku, dobre, v pohode. Poprehrám kole, bez plentu. Jeden mid, jeden peklo. Sú pri bombe. Ešte be. Ja držím. Majú už aj M-ku, majú aj M-ky, takže pozor. M-ku a M-perevičku. Ja tu zostanem. M-perevičku. B-čko idú. Jo. Dobre, prehráte kolo proti E-ku, čiže to je dobré. Mali E-ku, mali vrtačky ako proti E-ku. Po píči. Ty si dneska spravil z 20 euro 100 a vyťahol som spokojne, dobre. 3k1. To neprederujem, že? Ne.
dub. Rika? Já mám defusky. Pojď. Po piči. Lebo M-ky sa tu kupujú a prejebávajú. To je halu, že on bola proste, chápeš to? Oni prehrali kolo bez plentu, bez fragu, kúpil šmitku a ujebal mi ju proste normálne na close range hlavu. Tak je debil. Go. Prvé 150 a pohoda. Keď ju iba 150 bez vesty, tak chápeš, ďalšie kolo, malá vesta, M-ka vyjde. Nezámena môžeme, aj si môžeme. Poď asi barák možno. Si milíš, že si pro gamer? Second mid. Okamžite to sundej ty blbec, na kedeviském brýle budeš nosit. Aj tak už si na mine, smoke. 48 mid, mid. Do počítače. Mid. Yeah. Poď. Kamarát, tak ten zelený má dobré haxy, kamarát. Ten má dobré haxy. Ti hovorím. A ja? Dobre. No nič. Píte. Ten je jasný. Píte ne? Long. Vie o tebe, že si išiel do baraku, videl ťa po smrti. Dobre, škoda. Poď z info. Nevidí mi to. Stodula, čo mi chýba. Čo sa eko, alebo chceme forsnúť? Ja som mal eko, kurva. A to ti hovorím, ten zelený, ten mám, už kúpte, už kúpil to green, rovno reportujem do piči, za rovno reportujem. Jako mi bardo 2000. A jeden nekúpi. No, je tak, keď hráme doma, každý hrá je ináč, to ja je. To mám piči, úplne. Niečo bečko. Také dokňák. Flash B. Ešte jeden na dva nám ide. Jeden na aute jeden, Bčko jen. Už je na levo rest. Čo bolo? Si ani kedy keď tak. Mid. Rozazuj Bčko. Dobre, tak ten je jasný. Mám piči, čaute, idem na AFK. Čaute. Zotočky mi dal. Pravom kedy. Zotočky mi dal jednotku, ako choj do piče. Čo, ako nechcem ti nič hovoriť, ale ten zelený má na 100% behačku, na 100%. Nemá, je slabý ako kot. Hej, dobre. Dobre, Toker, chod na bečko s Kadeem. Je dobre, máčko teraz. A už forsnite. Ja vlastne nič zase nemáte, tak to je eba inač. Jak tri kola po sebe nemusím mať nákup, mi povedzte. Tak uvidíš, keď ti... Keď sme forsovali minulé kolo, tak... Potom povieš, že aha, ten je jasný. Ja mám to jedno, ale ja hovorím, že je jasný. Tam ide ešte jeden, jeden istiaval na banán. Banán ide jeden. Dostal hlavu. Ešte jeden barák minimálne. Bečko idú, Kady. CZT. Bave 2, poďte. Bečko sú už. Plantuje. Zas bol AFK tento blázen, čet? Banán. Defuzuj. Máš smoke. Defuzuj, nemôžu defuzovať. Ja, dobre, mám to pič. Ok, niček, čo je? Určite od toho nevtipného cringe, pokotka, menom Devi. To nám mohol skapiť. Ak by som mu najebal kamarát, až by ho preplo do normálu. To by sa možno aj Ninka za ním vrátila. Koko, čo máme? Teraz sa má jeden nákup, týko ostatní nič, ja to mám piči, proste. Toto úplne to jebem, fakt. To neviem hrať, absolútne. Odmietam. Cukríček. Kokot. Takže Kady sa na bečku. Dobre, idem tam. Tak, to je extra. Víte pozičky furt. Furt. Mid.
Já jsem vyčnel, kurva! Škoda. Jdem na B. Čo bolo, a či nie, skúšame iba kamaráde, vieš, jednu hru dáme v tomto. Ale vadí mi to na tej ruke, tento ony, tento skurvený rukav, čiže to je. Som na Bčku. Bčku, idú. Kto to neprekrvuje ruku teraz, normálne mám mravce v ruke z toho, chápeš? Tá info. Tak máme, jestli šli Bčko. Nie, tak aspoň povedz, že ťa zabili a... Tam spôr vykrikuje a info sa ani nepovie. Tých 75 free spinov, to je iba pre Slovákov, ktorí sa zaregistrujú cez ten môj link, alebo dajú tam ten môj scout kód, ten, čo je pod streamom napísaný. Kačka ti priletí. Zober ten galach, prosím ťa. Dík. Idem do piču okamžite, to ti garantujem. On je na Discorde vôbec? No. Neviem. Grinder. Ja som. A čo si za mne zbral kalach? Pre kamošov. Špička si, že? Budeš ti kvás raz, či? Skúsim, ale iba toto kraj, toto iba. Máme bombu, sekamir. Ešte jeden tam. Píkol to vám. Baráku. Na ruku ubiežaniu. Má hlavu, má hlavu. Tak úplne. Počkaj, čo sa... Čiže ja som ho zabil? Čo bolo za pičovina? Zabil inýho. Mňa zabil ako cez stenu ten kokot. Bol za mnou? Minus 500, teším sa z toho. Však ale tu askujú. Jedna v jedna po mne. Black Bamba, čo povieš? Vajs, dobre? Ok, dobrý. Roma je v čupu, ty koko. Reminder, že Grindr je pred vami, chalani. No, a? Hej, sluchatka sú dosť dobré. Len mne to vadí tak, akože... Lebo som nie zvyknutý mať sluchatka, vieš takéto. A počuješ tak... Tak... Dúneno. Môžeš mít, máš? Dobre, poďme. Remisku. Som aj Bčak. No. Bčko. Kde som tam? Bčko. On je cheater. On je... Fak je zapatý, ten bolest krvý je malý. Ja som to povedal. Viem tú hru. Pekne rast. Dobre, nie dobre. Ťažko proste, ťažko! Čo je info, kámo, že som na... Na belast. Chápeš kokota vyjebaného, čierneho? Mambu. Vieš, vieš, čo je to. Máš smoke, môže ninja defuse dať. Opiči hra, chalani. Kľudne som mohol ísť do sajky. Opiči hra. A hovorím ti ten zelený, ja to opiči hrať. Ja mám piči hrať tento vyjebaný matchmaking. Proste, keď nepôjdete basit, ja mám piči hrať to. Zápate sračky. Ty si mňa rozsejti na Bčku už tak minútu zpátky. Víš? To nejde, chápeš? Nejde. Ty si mňa rozsejti na Bčku a stál si na Ačku. Ale ja som to mohol vyhrať, lenže on na istotku vie, že tam blokujem z tej strany a že nie som ani v sajte. Chápeš? Áno. Si sám povedal, že ma cheaty. Ja? Dobre, idem ja, čau. Ani jednou. Čau, Žanko, čau.
To bola dobrá hra, ako dneska nič, hej, už. Ja som im zabiť. Nenávidím vás, normálne. A to sa dneska, ako čo mi teraz, ako pokaže hre zamrzne na 15 sekúnd a mám iba čakať, ako, lebo čo mám teraz spraviť? Kúp si nový počítač. Nejakou kvantovou kokotou. Kilowatt case. Som dostal. Vajzi, ešte niečo hrať? Ja poviem asi na Dox. Alebo možno, kdy som dal Bastody, asi dám asi Bastodík. Čo ti vedeš, čo máš zase vedieť klavné? Lepšie nechceš? Už je to preč. Známemu streamerovi, takže Token! Čo sa vrnuje, počul som, lebo mi vypínalo CS-ko? Nič, nič. Takže čo, či už dneska nebudeme hrať, alebo čo? Koľko je? Za 30? Môžeme. Za pol hodinku, za hodinu niečo zahrať. A neviem, čo? Lolo? Lolo bicykli? Môžu by mi na jednu lolečku dneska. Petetej, protože... Hej, máš tak, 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 hej, se, koj. Tak napíš. Dobro, čo je zvíjateľ? Mike, dám ho, neviem, počkejte. Dám ho, dva stria bodo. Nožik, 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 nožik! Jaký? Ty koko! Kukri, Statrak, Slaughter. Čo ti dobre, jebe? Ukáž? Ty koko! Jebli! Dobre, jaký je pekný ty prasa. Čo ti jebe? Dobre. To je minimál, ne? Čo to je Factory? Ja to vidím. Kaže to. Jak dobre vypadá? Dole máš float. Vľavo dole, ako máš to ičko. Ičko toto? 0,08, no, to je minimál vír. Kokot. Vír? Čo ti jebe? Koľko stojí? Dobre. Pekný je tento. Ty môj kokot. Koľko sa vedel dokoby bedníček? Máme predávať na markete. Dneska som otvoril 22, toto je 23. Čo ti jebe? A za celý život? Co už je o tak do stovky? Ty koko, šťastný. Pohode. Dobre, podri koho stojí na markete? 730. 740. Príjemné. Príjemný zárobeček. Ty... Reset nebol, mačo tu dneska není, chalani.